Chceme, aby títo kandidáti prišli ako noví, ktorí nekandidovali ešte do Európskeho parlamentu a chcú priniesť novum v tom, že budú komunikovať a že budú na odbornej úrovni. Ako lídra do eurovolieb sme oslovili pána inžiniera Jozefa Golonku, ktorý pre Slovensko je legenda, spravil strašne veľa pre reprezentáciu Slovenska. No dodnes je mi ľúto, aj sa hanbím, neboli jeho aktivity a jeho schopnosť, či športová, či odborná, či jeho vitalita, či jeho empatia ocenené. Viem o tom, že mnohí politici mu sľubovali rôzne pozície a nič sa neudialo z toho. Preto je pre nás veľkou cťou a chcem poďakovať pánovi Golonkovi, že kandiduje za našu stranu a je líder do eurovolieb. Ja myslím, že špeciálne pána Golonku netreba predstavovať. Je to skúsený manažér, skúsený ekonóm a vynikajúci bývalý hokejista a expert na hokej. A ja som ho stretol v mojom živote ako podnikateľa, ako riaditeľa veľkej firmy a musím povedať, že je to už veľa rokov dozadu, že mám veľmi dobré spomienky na jeho manažerské aktivity a jeho manažerský kontakt a preto verím a viem, že pre Slovensko spraví strašne veľa aj v Európe a chcem veriť, že občania Slovenskej republiky mu dajú hlas. Jožko, ďakujem pekne. Druhý na našej kandidátke, žiaľ, nemôžem vám ho predstaviť, to je služobne vzdialený, je Milan Lopašovský, doktor farmácie, diplomat, je honorárny konzul South Afriky, Juhoafrickej republiky na Slovensku, bývalý vysoký manažér jednej farmaceutickej firme, niekoľko rokov zástupca tejto svetovej firmy v Bruselu pre celú Európu. Na treťom mieste dovoľte, aby som predstavil inžinier Gabriel Kolár, manažér vo viacerých oblastiach, včetne kultúry, bankovníctva. Na štvrtom mieste je magister Richard Rikon, ktorý každú chvíľu príde, len mali problémy s prepravou z Bratislavy. Je umelec, hudobník, klavírista, myslím všetkým vám dobre známy. Sme radi, že kandiduje za našu stranu už v druhých voľbách. Na 5. mieste je Ľubomír Lúhový, bývalý futbalista, reprezentant Slovenska, Československa a futbalový tréner. Vybuchla mu problém s komunikáciou a s transportom dnes ráno, tak neviem, mal by doraziť, či ešte stihne túto tlačovú besedu. Na 6. mieste je Ján Struk, ekonomický poradca z Košíc. Na 7. mieste bakalár Ján Potocký, obchodný manažér, Rakovec nad Ondavou, okres Michalovce. Na 8. pozícii je doktorka, inžinierka Jarmila Vidová, vysokoškolský učiteľ z Bratislavy, z ekonomickej fakulty. Na 9. mieste doktor, magister Peter Bendík, momentálne starosta obce Vlková, okres Kežmarok. Na 10. mieste Ivana Matušková, psychológ,
bytom Jelenec pri Nitre, popri psychológii aj manažérka. Na 11. mieste MUDr. Bianka Branišová, lekárka, Trnava. Na 12. mieste Milan Chalachán, študent medicíny, Jelenec, kraj, okres Nitra. Na 13. mieste inžinierka Viera Žufová, bankový manažér, Hronsek, Banská Bystrica. Dámy a páni, toto sú mená, ktorých teraz sme predstavili vám a občanom Slovenskej republiky, ktorí sa uchádzajú o priazeň voličov Slovenskej republiky, chcú ísť do Európskeho parlamentu, využiť svoje odborné, profesné skúsenosti, svoje životné skúsenosti na to, aby, ako som povedal, vykonávali funkciu poslanca v Európskom parlamente modernejšie, lepšie, aktívnejšie ako doterajší poslanci, o ktorých nikto ani na Slovensku nevie. Toľko na úvod. Ďakujem pekne.